Máme Čo sa týka náhradných... Ešte raz. Toto by bolo dobre takto. Aké materiály pri lakovaní používate? Používame najkvalitnejší nemecký lakovací materiál, ktorý sa používa výhradne v prémiových autoservisoch. Používate neoriginálne diely? Mnoho servisov, aby ušetrilo, používa neoriginálne náhradné dielce. My v AC Autocentre použijeme výhradne originálne náhradné dielce. Musím na schválenie opravy dlho čakať? Máme uzatvorenú zmluvu s každou jednou poisťovňou, vďaka čomu dokážeme schváliť a opraviť vozidlo výrazne rýchlejšie. Robíte obhliadku auta vy alebo externý technik? Obhliadky poškodených vozidiel vykonávame priamo my, bez čakania na technika poisťovne. Môžem sa spoľahnúť na kvalitu? Ak sa obávate, kto vaše vozidlo bude opravovať, my v AC Autocentre máme lakiníkov s dlhoročnými skúsenostiami, vďaka čomu vieme zaručiť 100% kvalitu opravy. Máte kvalitné stroje? Práve stojím v jednom z najmodernejších a najkvalitnejších lakovacích boxov na Slovensku, vďaka čomu dokážeme striekať presne a kvalitne. A čo ekológia? Dokonca v tomto striekacom boxe používame vlastnú elektrinu, ktorú sme si vyrobili vďaka fotovoltickým zariadeniam a 50% tepla dokážeme rekuperovať vďaka rekuperačným zariadeniam. A čo veľké opravy, ktoré si vyžadujú zváranie? Dodržiavame najvyššie štandardy kvality a aj kvôli tomu všetky naše zváracie zariadenia vydávajú certifikát kvality zvaru. Opravíte akúkoľvek značku? Každoročne opravujeme cez 1000 vozidiel, všetky značky od Škodovky až po Mercedesy. A ak sa rozhodnete auto opravovať v AC Autocentrum, pýtajte si vždycky od technika niektorých z benefitov, ako napríklad náhradné auto zadarmo alebo 66 € zľavu zo spolučasti. A aby som nezabudol, vaše auto bude vyzerať ako nové a nielen vďaka tomu, že bude kvalitne opravené, ale bude dokonca znútra aj zvonku profesionálne vyčistené.